Som pár hodín na rybách. Mal som jedného takého okolo 10 kg takého lisca, teraz som chytil krásneho šupináča. Dneska je zmena počasia, trvá do zajtra, tak som hovorím, vyskúšam, idem dneska na noc. Podarilo sa mi ísť v podstate od rána do rána idem. No, teraz mám rybu cez 16 kg, 24 kreveta, bomba, pekne nadipovaná, úplne ideálne. Krásny černokňažník zabral, úplne nádherný. Nádherná ryba. Opa! Necháme ho trošku ukludniť. Ale krásny, krásny, zdravý kapor. No, kľud. Parádička. Úplne som spokojný. Všetko, jak má byť. Bomba. Dúfam, že sa ešte podarí nejaký krásny úlovok. Keďže málo kedy sa mi podarí ísť takto. Väčšinou si je to od večera do rána. Uvidíme takto. Kreveta je proste kreveta. Ešte keď je v Deepe 24, úplne bomba.